Toto je moje domáce nahrávacie štúdio, ktoré mám v rodičovskom dome. Tu na vlastne trávim takmer všetok svoj voľný čas. Pracujem na sebe na rôznych projektoch, ktoré vznikli v poslednej dobe, či už je to Art Trends alebo Trio s Gergom Borlajom a tak ďalej a tak ďalej. Takisto tu napripravujem komplet celú filmovú hudbu, takisto aj divadelnú hudbu. A chodím sem takisto pracovať na zvuku mojej gitary a momentálne sa pripravujem na koncert, ktorý nás čaká už 11. augusta v lete s projektom Art Trends v Rimciach na festivale Jazz v Ruinách. A na ten si vás zaujímavé. Stále sa snažím hľadať nové veci v rámci zvuku, v rámci hry, nejak tak upgradenúť to, čo robím a posunúť to niekam inde. A som naozaj vďačný za každú inšpiráciu, ktorá príde, či je to už v rámci muziky, alebo v rámci môjho osobného, súkromného života. Pretože všetky tieto veci majú obrovský vplyv na moju osobnosť a na môj život. A tie sa potom pretavujú aj do tej muziky, do tej hry a hľadanie toho samého seba v tej muzike a nejaké ďalšie vyjadrovacie prostriedky, ktoré človek potrebuje a chce stále niečo hovoriť v rámci muziky. Na gitare hrám od 7 rokov, vedel ma k tomu môj otec, ktorý je tiež muzikant, hráva dodnes. Vtedy ma to tak nejak moc nezaujímalo, chodil som na kružok klasickej gitary na základnej škole. No asi v 7. ročníku, kedy letela Nirvana a Metallica a na ulici mal každý tretí, štvrtý človek akustickú gitaru, dlhé vlasy a vedel hrať tie barové akordy, tak to bolo pre mňa niečo neskutočné, tak som poprosil oca a ten ma naučil hrať celý unplugged skupiny Nirvana na spameť. No a tak som potom šiel vonku na tú lavičku ja
Má so hneď kopec kamarátov.